je pokračovanie druhej časti nášho seriálu. Tati! No, Mama odišla. dobre. Ale čo budeme teraz robiť? Ako sa má dostať tu? Kde si? Bežím tu. Tuto. To niečo pre VIP. Fakt? A fuj, však je toto staré. Že VIP, tati. Tuto, choď. Do výťahu. Tu, ešte výťah? Poď. Okej. Prosím. Tak kilobate. Tak, sme v novom domčeku. No, to je divný domček, ale tam si piť asi na čo. A kúpila to mamka, neviem. Nie, tati, to kúpil ty. Takže, Nelúb to sladičky. ja si teda sprchu. Tati, daj si plavky a ideme sa kúpať do mora. Máme sprchu. Au, to je všade plot. Tati. Tati, ale ja budem šoferovať loďku. Ty loďkou nejdeme. Ale ja sa chcem spreviesť. Dobre, ale musím byť pri tebe. Nemusíš. To voda je hrozne veľká. Ešte nekeluj. Ty na to loď nemala, keď sama. Máš len 10 loďkov. Nemá 15. 10. 15. Ja si tu zatiaraj krúžky. Takto, kúkaj a driftujem. Super. Taký. Yeah. A ide mi to. Uí. Počuj vlastne mňa vo videu. Počuj. Yes. Už točíš? Jop. No. Tak čo urobíme? Nelob! Ja neviem to čo skúsiť. Musím tu za tebou plávať. Tak ja vieš čo. Tátko na bok. Mamo, Ale ty musím robiť stanty nasadní. Ja nechcem, ja pôjdem. Ale prečo? Ja chcem na čo skúsiť a nechcem ísť na to sama. Ty si to tiež urobil cestou. Poď. Nie. Dobre, tak čau. Tak ja pôjdem na žlalukovi. Žlaluk. Kokos. Ty moja káška, nie ty. A tu plaje žralok, či čo? Áno, pluje to žralok, super. Zaparkujem loď a vysadnem. Plávaj. Zaktivo. Tati, ja sa bojím. Tati, ty máš žraloka? Pre Boha, keď príde, mama ju aj porazí. Ale radšej ho schovám. Tati, ja idem skočiť. Ale na žlaloka nechoď, lebo on ťa môže uhlísnúť. Au! Ja sa topím! Kde si zás? Ja ťa zoberiem na žlalokovi. To len ma do plazy. Ježiši Maria. Neskúsiť. Že v ňom plaveš. Ja neviem. Poď. Páči sa ti teda? Áno. Je vychovaný. Malá ľudí. Už som ho vychoval. Super. Hoci neviem, ako by sa to stihol, ale ok, ja už sa idem hrať na počítači.
Ne, má zakázaný počítač. Dobre, tak si idem čítať jednu knihu, no. Ale môžeš byť aj na telke. A telka je nuda. Táči, nezajdeš do obchodu. Prečo? Čo Som chceš? hambáč. Dobre, idem. OK. Kde je tak? Tu je. A teraz rýchlo. Kým není doma. Preberať sa do tajnej miestnosti a neviem pariť. Je taká pohoda, keď to tak není Ale on má len doma. kamely tento. Neviem. Oh, Ona kúka na mňa však. Aha. Poďme do toho obchodu. Rovno ich vykleneme. Presne tak. To je pohoda. A proste si začal robiť s vlastnými sobie nejakú Peniažky sa nám, tak a je bariť. peniažky sa nám budú hodiť koho. Yeah. Ej, už to sú aspoň 2 hodiny, 3 hodiny, čo táto neprišiel a ja tu varím práve Robloxes. A dobre, idem variť na ďalších počítačoch. Ja sa toho neviem nabažiť, keď neviem. Aha, na tomto je to dobré. Si domov. Yes, všade kúpe kreditky a teraz späť, lebo máme strach, že tatko príde. Ale radšej nie ešte. Aspoň budem ešte variť. To mi mám. Ale neviem, kde je. A ty na toho tak lievko. A keď kúkam tak kamery ako hackerka, nič tu zatiaľ také není. Tak krása. Ty kokos, to tu aj tajné miestnosti vnútri. Boj, yeah. Zaujímavé toto, ale však musí byť trochu. To ešte není. Ja dokážem variť Roblox za na kamery. No musíš s normálnym rebríkom. Lebo som ti zabudla na romate, takže... No, on ešte nejde. Čo to tam bolo? Bolo nič. Čo kúkaš len na túto kameru? A ja neviem. To prečo statko je tu. Čo myslíš o mojich? Čo si tu? Ja čítam knihu. Chceš? Tati, čo ti je? Plošte sa mi treba na záchod. Dobre, tatko je prečo a ja jezde. Mal si pôjdem aj zahľad do mojich. Sa vykakám.
dostane nazadu. Ne, ty si ma tu zamkla. On vidíš, že nemáš. Oh no. Snaž sa. Oh no. Tatko, poradí, že mi ich nebola tá tajná skriš. Ja to neviem, kde... Aha, viem, to daj, super. No, prosím, odomky ma stadiaľ to. Ty máš kartu? Nemám. Wow. Tati, ja ti to vysvetlím. Čo sa stalo? Chcela zahrať? Jo. Dobre, keď si sa tak doma nudila. Tati, lebo ty si tak kde išiel, ja vôbec niekam. Do toho obchodu. Ja viem, ale to ti tak trvalo. Také bludisko. Tati, ale prečo si v ľudisku? Ja idem asi preč. Kam? Uvidíš, ja idem na čo urobiť, ale tak idem to urobiť aj pre nás. No tak ďalej. Ty ho odložíš a ideš. Tatko, prečo ideš tiež? Lebo by sme mohli skončiť s videom. Ešte nie. Asi to. Čo sa Tatko, stane? má auto. Yeah. Si mi zrýchlo, aby tatko neprišiel na to, čo tu vyvádzam. Čo vyvádzaš? Akože... Uvidíš. Keď to ti na miesto, kam chcem ísť. Yeah. Tak by sa lava. Dobrý deň. Môj domáci blbý. Dávaj tú kartu, inak ťa postrieľam. Ale že som ženská, No mi ukladla pištolu, ja nemám. Jeboj. A Aspoň už si budeme mať povedať jednu peniaze. krásnu vecičku. Čaves. Komu odložím, ideme. Kika, počuješ ma v tej vysielačke? Jo. Budem špehovať policajtov, som čiezvo meste. Jo, okej. Aj tak som mi práve vykradla manečko, takže... Ja Takú tajnú ja sklíš. zaparkujem pri nich, takže... Takže tak. A... Teď si zobrať ďalekohľad. Rýchlo musíme zastreliť správu, lebo môže to byť správa, že niekto vykladol banku a my nechceme. Tati, u mňa sa neboj. No aj tak som to je takú tajnú miestnosť, to nie. Ja idem takde do ďalšieho miesta na prašulky. Takže oni budú práve v správach dávať dačo také. Čierny Nissan práve ukradol banku aj celý obchod. Policajti už sú na ceste, ale potrebujú posily. Je veľmi silný a nevieme, kto to je. Určite je to taký slavný zlodej. Určite sú dvaja. A určite sú dvaja. A vlastne nie Koľko išla čas na mama. A vozíku vlastne ti nie stačí išla ich mama. Ona išla do práce do Španielska. A prestala sledovať tie špina. Inak to nedopadne tak, ako si myslela. Pani Dobrúčka. Teraz musím rozmýšľať, kde prenocujem. Musím hlavne vymeniť auto, takže... Tak, ja viem, čo robím.
kopať. Našli sme zlato. Písala mi mama. A čo vraví? Hovorí, že asi zajtra prídem, lebo máme dôležitú poradu. A oco pekne sa postará aj o synáčika. A potom ešte like. Dobre, toto bude dobré A miesto. slniečko. Našiel som nachytať. Tatko, kde si? Ja som našiel takú tajnú budovu banky. Tati, musíš ísť pred banku. Ja nejdem. Čo? Som pri takej tajnej budove banky. Musíš ísť von. Tak ty poď. Ale nie, potrebujem ísť, musíme stále to zdrhnúť, už nás pátrajú policajti. A oni tie miesta poznajú vďaka kamerám, ale neboj, vymyslela som pre nás nové doupie. Takže poď a nezdržiavaj. Dostať do tajných dverí. Poď, bráško, poď, tatko. Chovám tu. Tatko, poď, inak odídem bez teba, ty. A po tebe už pôjdu policajti, lebo idú za pár minút. Už sú na ceste, počula som húkačky a vedia, že podľa... Len banku. Ale tam cúvam. Tak necúvam, ale tak opačne. No. Aha. Manka až tam. Tati, ja ťa vidím sada, ideme. Tak ako fakt si ma musela odlásť. Chcel som vykladnúť veľa peniazí. Nevadí, uvidíš potom naše doupie a to ťa ukludní. A že je ti to trápne ísť v kamióne, ale tak kým musíme tak kde prinocovať, takže môžeš vystúpiť aj do našho doupie. O fakt, chlapice. A čo, poď! Nejdem, ja nechcem bývať v chlapicách. Ja budem... Ale uvidíš. Tady ty mi nikdy neveríš. Poď no a uvidíš, čo tam je. Kokos uvidíš, no ty. Nikomu neveríš. Vidíš, prašova tu idú. Ďalšia časť na budúce.